Ahojte! Vítam vás pri prvej oficiálnej epizóde na kanáli Bez filtra. V úvodnom videu som vám sľubila, že sa detailne pozrieme na to, ako sa z obrovskej rodinnej pomoci stála v priebehu pár týždňov, rokov takmer žaloba za 400 000 korún českých. Tu mám tú predžalobnú upomienku a dnes si ju spolu rozoberieme. Takže dnes mám pred sebou papier, ktorý nám pristal vo februári 2024, to bolo 11. februára, nie, 21. februára 2024 nám pristal v schránke tento dopis, čiže oficiálna predžalobná upomienka od ich advokátky, kde sa na tento zoznam pozrieme. A keď sme tento zoznam s Patrikom prvýkrát čítali, my sme nevedeli, či sa máme smiať, alebo máme plakať. Don alkoholik sa totiž po rokoch, kedy zneužíval našu dobrotu a našu dôveru a našu pomoc a Patrikovú prácu, sa rozhodol, že nám spočíta aj vzduch, ktorý sme dýchali. Poďme si tieto položky rozobrať jednu po druhej a porovnať ich s tou šialenou realitou, ktorú som vám povedala v úvodnom videu a ktorú sme v tom čase žili. Čiže prvá položka sú letenky z Austrálie. Ako z daru urobili dlh. Takže poďme na prvú vec. Citujem z výzvy. Klient vám uhradil letenky z Austrálie ve výši 60 000 korún českých a poplatek Western Union. Tam poplatok bol nejakých 1090 korún českých. Vráťme sa v čase do roku 2022. V úvodnom videu som vám hovorila, že sa nám predčasne narodila dcéra v Austrálii, Amy bojovala o život na jízke, boli sme úplne psychicky zničení a vyčerpaní. Zakladali sme zbierku na GoFundMe, aby sme mali z čoho zaplatiť jej hospitalizáciu a doslova sme občas nemali čo jesť. Don alkoholik nám mal pritom na účte po predaji domu v Holandsku, ktorý predali za 335 000 eur, nejakú sumu. Tá suma je, hovoríme o sume cca polovička tejto sumy, čiže okolo nejakých 150 000 eur. A naďalej nám zadržiavali tých 20 000 eur, ktoré nám v podstate mali poslať. Keď cez videohovor videli, ako sme na tom hrozne a v akom stave sme, prišli s veľkodušným gestom, akože brutálnym, a povedali, citujem, my vám tie letenky zaplatíme, chceme vám pomôcť, my peniaze máme, o nič sa nestarajte. Vráťte sa do Európy, nikdy ste nemali odcestovať do Austrálie, my musíme byť spolu a bla bla bla. Prezentovali to v podstate ako čistý rodinný dar v núdzi. No v momente, keď sme sa vrátili a Patrik pre nich doslova už aj odmietol pracovať, pretože mal prácu v Nemecku a robil pendlera a zároveň dokončil prácu na dome. Jediná izba na dome nebola dokončená a to nebola dokončená druhá kúpeľňa. Tam elektroinštalácia bola normálne naťahaná, bola prichystaná, len Don alkoholik bol tak lenivý, že v podstate tú druhú kúpeľňu ani nedokončil. Čiže Patrik tam v tej druhej kúpeľni nedokončil akurát len zásuvky a svetlo. Ináč dom bol na kompletku urobený. Fasáda, elektrina,
vnútorné veci, čo sa tam robili, čo pomáhala a tak ďalej. Tento dar sa zázračne premenil na dlh, ktorý od nás žiadajú súdnou cestou, aby sme uhradili. Ideme ďalej. Ďalšia položka na tomto zozname predžalobnej opomienky je kaucia za byt vo výške 40 000 korún českých, poplatok maklérovi 12 000 a k tomu nájomné od septembra 2023 do januára 2024. To je obdobie, kedy tam Patrik na tom dome pracoval. Od septembra do januára. Spolu to boli 4 krát necelých 27 000 korún českých. Hovorím vám dopredu, my sme nemali ani cent, my sme mali nejaké úspory, ale za tie úspory sme Amy kupovali mlieko a nám doma jedlo, aby sme mali čo jesť. A od septembra do januára Patrik nedostal zaplatené za prácu na ich dome ani korunu. Ani korunu. Aká bola realita? No realita bola taká, že keď sme sa vrátili z Austrálie, ich nový dom nestal. Proste tam boli len základné steny, bola akurát len strecha a bolo to základné steny s oknami a s dverami, nič viac. Tam vo vnútri nebolo nič, proste holodom vo vnútri. A my sme v podstate nemali kam ísť s našou dcerou, keď sme sa vracali z Austrálie. Rodinné vzťahy na Slovensku boli hrozné, na Slovensku sme sa nechceli vrátiť. A oni presne vedeli, že sme finančne úplne vyžmýkaní, ale že na totálku vyžmýkaní. A tak nám sľúbili, že tieto náklady na prenájom zatiaľ prevezmú na seba, kým sa my nerozbehneme finančne a kým Patrik nezačne normálne pracovať. Čo on pracoval? Od septembra do januára by nebol žiaden problém s platením nájmu nami, ak by mu oni platili za prácu. Jednoducho povedané, logicky povedané. My sme s Patrikom boli čestní ľudia, sme čestní ľudia a nikdy v živote sme nikoho neoklamali. Hoci nám tie nájmy platili, pretože oni neplatili Patrikovi za prácu, v toho 11. februára 2022 sme za nimi prišli osobne, chceli sme si ľudsky sadnúť za stôl, urobiť konečné vyúčtovanie, férovo im započítať peniaze za tieto nájmy a odpočítať ich od tých 20 000 eur, čo nám oni dlhovali za Volvo a za tú prácu na dome v Holandsku. A viete, čo urobili naši druhí rodičia? Namiesto debaty nás chladnokrvne vyhodili z domu, z ich domu, ktorý bol dokončený, plnohodnotne sa tam dalo bývať, akurát tá druhá kúpeľňa nebola urobená pre lenivosť Dona alkoholika. A vyhodili nás z domu so slovami, že my sa vám ozveme, keď si dáme faktúry dokopy. O 10 dní na to prišla táto predžalobná upomienka. Každý, kto má selský rozum, si povie, že toto nebolo pripravované 10 dní. Hej, toto už museli mať oni dopredu pripravené a oni už vedeli, že to v podstate urobia, že nás proste dajú na súd. Takže, ideme ďalej. Požička v núdzi versus vymyslených 25 000 korún českých. Nikdy sme si od nich 2. oktobra 2023 nepožičali žiadnych 25 000 korún českých. V zozname tu nás svieti položka to je tých 20 000, áno. 2.10.2023 je suma 20 791 korún českých. To je jedna z mála reálnych vecí a ja ju nebudem popierať, nebudem klamať, pretože sme čestní ľudia.
kvôli predčasne narodenej dcery v Austrálii sme mali pozastavený úver. Proste mali sme odklad splátok na na pol roka. Na pol roka alebo na jeden celý rok. Teraz nespomeniem fakt, lebo to bol zhon. Sme mali proste pozastavený a mali sme ho začať splácať v novembri 2023. Čiže v oktobri sme sa ich opýtali, že či nám požičajú, aby sme proste začali my splácať. Patrik hneď nemal prácu a potrebovali sme túto splátku včas uhradiť, čiže Patrik na ich dome od toho septembra do januára pracoval, nemal zaplatené za prácu a nemali sme to z čoho uhradiť, hej, logicky. Don Alkoholik nám tie peniaze vtedy požičal. Bolo to jediný raz. Všetky ostatné splátky sme si už riadne a načas platili sami. Patrik medzi tým, ako pracoval na ich dome, chodil na fúšky. A ako som hovorila, presne tých 20 000 sme za nimi toho 11. februára 2024 boli, že im chceme vrátiť. No, oni nás vyhodili a aj tak urobili z nás hlupákov a dali nás na súd kvôli tomuto. Ale viete, čo nasledovalo ďalej v tom liste? V tom liste strašnom a hroznom. Drzo si tam dopísali položku, že nám vraj požičali ďalších 25 000 korún českých. Čisté klamstvo. Neskôr sa na súde ukázalo, že toto číslo, čo poskladali a napísali tam ešte aj, že to poskytli na určitý účet, ktorý sme prvý v živote videli, že ty vole, my ani taký účet nemáme. My sme museli dokladať, aké máme účty, čiže ja mám českú sporiteľňu, Patrik má Sparkasse a tu v Holandsku mám Rabobank. My sme všetko doložili, toto nebol náš účet, tak sudkyňa si vyžiadala tú banku, aby v podstate povedala, o akú platbu išlo v ten moment. Tak oni si do našich tzv. Dlhov zaúčtovali bôčky za nákup vlastného nábytku. Dobre počujete? Kúpili si skriňu a posteľ do domu, čiže majetok, ktorý bol ich, patril im a zostal im. A my sme im to mali zaplatiť. Ale na papieri to bez hanby prezentovali tak, aj na súde to prezentovali tak, že oni nám požičali peniaze. Takže dobrali ako požičku. Rozumiete tomu, hej? Vy si kúpite nábytok do svojho vlastného domu, a naúčtujete ho ľuďom, ktorých chcete zničiť. Ďalej, položka. Vyfakturovali mi doslova narodeninový darček a diely na auto. Poďme na finálne časti tejto upomienky. Don Alkoholik nám oficiálne vyfakturoval nové madrace za 8450 korún českých a kuchynský stôl so židlami, so stoličkami za 6000 korún. Keď sme sa do toho prenajmu alebo podnajmu nasťahovali, byt bol úplne prázdny. Neboli tam ani hrnce, nemali sme v podstate ani stôl, ani stoličky, mali sme len holú posteľ. Naše vlastné, úplne nové madrace, totiž Don Alkoholik predtým nechal v tom predanom dome v Holandsku. Takže tie madrace v Česku nám kúpili len ako náhradu za tie, ktoré nechali v Holandsku a o ktoré nás pripravili, a keď ich mali vziať do Čiech. A ten kuchynský stôl a stoličky. Kriste, Pane. Vážený, to bol darček k mojim narodeninám.
Ja som sa narodila 11. oktobra 1990. Don Alkoholik mi osobne gratuloval a povedal mi slova. Tu máte peniaze, kúpte si za to stôl, aby ste nejedli na zemi a aby ste jedli ako ľudia. Ak dobre počujete, áno, my sme ako ľudia jedli na zemi s malým dieťaťom, pretože sme nemali peniaze na to, aby sme si kúpili jeden stôl a stoličky. A on s manželkou, s Lady Držgroškou mi to dali ako darček narodeninám. A o pár mesiacov mal ten žalúdok ten istý darček napísať do predžalobnej upomienky, aby som mu ho preplatila. Keď nás odtiaľ vyštvali a my sme odchádzali do nového bývania v Holandsku, tak sme si madrace a ten stôl vzali, pretože Patrik pracoval tu v Holandsku a ja som bola v Čechách s Ejminou, čiže platiť 2 nájmy tu na 1400 eurový a tam 30 000, dosť veľa peňazí, to je cez 2500 eur. Doslova nás vyštvali z Čiech, lebo ja som tam už nedokázala byť a ja som sa zároveň aj bála, že či Don Alkoholik niečo nevystrojí, pretože vedeli, kde bývame. Vieš, bála som sa o seba, bála som sa o Eminu, že či fakt mu nejak neprepne v jeho hlave a že či nepríde niečo vystrajať. A tie veci sme si v podstate ich vzali, pretože boli naše. Bol to darček a boli to madrace, ktoré nám v podstate oni kúpili, pretože naše nechali tam, kde nechali. A pre neho to bola na súde zámienka, ako z nás urobiť zlodejov. A teraz ďalšia perlička. V liste stojí položka náhradné díly do auta vašej maminky. My sme si museli kúpiť... Dobre, tam bolo ešte raz. Auto vašej maminky, položka je za náhradné diely 13 865 korún českých. My sme si to staré Audi A6 museli od Patrikovej mame museli odkúpiť a opraviť ho, pretože Don Alkoholik nám odmietal vrátiť naše auto, ktoré sme poctivo vyplatili. Na našom Volve sa vtedy bez hanby vozila ich dcéra, ich biele koniča, a my sme nemali na čom jazdiť. Hej, aby Patrik došiel z bodu A do bodu B a pracoval na dome. A opäť, aj tieto peniaze za opravu Audi sme im chceli 11. februára v rámci vyúčtovania do haliera vrátiť. No oni radšej nás vyhodili s malým deckom a poslali nám tú predžalobnú upomienku. Hej. Doslova do písmena nás vyhodili z domu. A to ešte neviete, aké vulgarizmy na nás použili. Ako sa na to pozeral súd a ako je to v realite? Celkovo si takto Don Alkoholik napočítal necelých 400 000 eur a je tam ešte nejaká taká položka, že od nás chceli 4 000 eur. To sme s Patrikom vraveli, že my sme si v živote od nich ani v sne by nás nenapadlo si vypýtať takú položku 4 000 eur. V živote nás nenapadlo. Ale potom ešte pri ďalších vyjadrovaniach sa zistilo, čo sú tých 4 000 eur. Lebo tuto oni nešpecifikovali, že čo to bolo, ako tu špecifikovali, že náhradné diely za auto. Len tu napísali, ak 31.10.2023 4 000 eur. Na prepočet v českých korunách 98 240 korún českých. Hej, to je v podstate ďalšia položka k tomu tej celkovej sume.
V úvode zároveň videa som vám, aj nie že v úvode, ale v úvodnom videu som vám spomínala, že tento súdny spor sme pred mesiacom formálne prehrali. My sme na súd priniesli skutočné dôkazy, doložili sme úplne všetko. Bankové platby, fotografie prác, ktoré Patrik urobil v Holandsku aj v Česku a jasné WhatsAppové konverzácie, lenže pani sudkyňa Barbara na nič z toho neprihliadala. Na druhej strane Don Alkoholík predložil súdu... Čo predložil? On nepredložil takmer nič. Jediné, čo doniesol, boli staré, vyblednuté, rozmazané a nečitateľné bločky, nečitateľné faktúry, no proste strašné. Ja vám to tu nemôžem ukázať, pretože aj právnici povedali, že radšej nie. Radšej to mám takto obkecať. My aj naši právnici sme na tieto papiere pozerali ako slepci, pretože sa z nich vôbec nedalo vyčítať, čo to je. Za čo to je? No, pre sudkyňu Barbaru to bol dostačujúci dôkaz. Že pravdu má on. Z dôvodu právnej ochrany, už som, ako som spomínala, tieto dokumenty nemôžem dávať do videa na nahliadnutie a tak vám ich len pretlmočím. Ale tá nespravodlivosť v súdnej sieni bola do očí bijúca. Takže takto. Tento list mal splatnosť do 15.3.2024. Vyhrážali sa nám, že ak nezaplatíme, v podstate nás... Nie, že vyhrážali, nemôžem takto povedať, že vyhrážali. No v podstate týmto listom nám chceli povedať, že v podstate nás zničia. Hej? Lebo vedeli, že sme na tom finančne aj zle a že sa zľakneme a že pristúpime na tie podmienky, ktoré tu boli. Súd síce dopadol tak, ako dopadol, ako už viete, prerátali sa, tie peniaze namiesto ich dostane exekútor, ktorému sme oficiálne všetko nahlásili. Čiže ich vlastná chamtivosť ich definitívne dobehla a nedostanú ani cent. Ako som už spomínala, my sme prišli o peniaze a o auto, ale zachovali sme si čisté svedomie a ideme do života s čistým štítom a máme obrovské ponaučenie. Takto, hej. Čiže ešte vám chcem povedať k tomu, že ako nám dali tú lehotu, že do 15.3.2024 nám ponúkli, že to môžeme splácať po sume 10 000 korún českých mesačne. Takže nám navrhli ešte aj splátku. No nevadí, nič. V budúcom diele pozrieme sa na to naše Volvo, na to naše slávne Volvo. Ukážem vám, ako vyzeral biznis po slovensky, alebo biznis po česky. Biznis nie po slovensky, to bol biznis po česko-holandsky, keď zaplatíte 10 000 eur za auto a namiesto kľúčov a prepisu automobilu dostanete len sľub a potajomky prepis na ich biele koniča. Ďakujem, že ma sledujete bez filtra. Dajte like a odber, zdieľajte tento príbeh a ospravedlňujem sa, že sú to takéto videá. Ja nie som profesionál, ja vám chcem len ukázať, ako to reálne je a aké to reálne bolo a aké emócie s nami lomcovali a čo všetko títo ľudia od nás požadovali, na čo máme dôkazy, ktoré vám budem ukazovať. Dúfam, že každé jedno video, ktoré budem natáčať, bude lepšie a lepšie. A budem sa viac usmievať, pretože to prvé video, ktoré som vydala, bolo fakt
také monotónne, úplne také... Ja som sa nechcela hlavne rozplakať, pretože to prvé video bolo veľmi emočné. Mňa to úplne vracalo späť. A ja som ho natáčala asi na 10. krát, tuším. V kúze som sa pri tej myšlienke, pri tom, ako sme chodili do nemocnice, som sa non-stop rozplakala, aj teraz začínam revať. Takže dúfam, že to bude lepšie a lepšie a že vy mi pomôžete, aby sme to spolu docválali do konca a uvidíme, koľko epizód z toho bude. A dúfam, že sa mi podarí rozbehnúť tento YouTubeový kanál, pretože ak tento YouTubeový kanál rozbehnem a budem ho môcť monetizovať a budú sa vám tieto moje videá páčiť, my sme sa rozhodli s manželom, že sa chceme vrátiť späť do Austrálie a všetko, čo by som zarobila z toho YouTube, by som odkladala peniažky na Austráliu a na odchod a na nový začiatok a na nový štart, pretože v Austrálii to bolo niečo úžasné. My sme sa aj s manželom rozprávali o tom, že my keď sme tam normálne vystúpili z lietadla, pevne nohami na zem, normálne my sme sa obidva zhodli, že z nás opadol taký kameň. Ja som sa tam cítila šťastná, v bezpečí, mne tam bolo príjemne. Patrik hovoril, že ja som v živote nebol tak šťastný a bez stresu, ako som bol v Austrálii. Hovorí, že absolútne, aj napriek tomu, čo sme prežívali, bolo to stresujúce obdobie, ale dalo sa to zvládnuť s tými ľuďmi, ktorí nám pomáhali. Najťažší bol ten pôrod a všetko okolo toho a potom ten ďalší rok, ale hovorím vám, neboli sme tak v strese, ako sme teraz. Teraz máme extrémny stres, Patrik a ja máme vysoký kortizol, čo proste ja som nabrala na váhe, Patrik nabral na váhe, moja tvár je úplne že opuchnutá. Takže toto je môj cieľ, ako rozbehnúť tento kanál a zarobiť si týmto spôsobom a zarobiť si aj v práci. Takže a šetriť peniaze na odchod do Austrálie. Takže vidíme sa pri epizóde 2. Dávajte na seba pozor a ahojte.